že čo sa zmení, ak začneš pracovať na sebaláske? Poviem ti to. A poviem ti to z vlastnej skúsenosti a z knihy, ktorú som o tejto téme napísala. Nemyslím si, že budeš každý deň šťastná a nemyslím si, že tvoje problémy ti zo života zo dňa na deň zmiznú. Čo sa však zmení, je to, ako budeš reagovať na veci, situácie a ľudí. Zmení sa to, čo budeš tolerovať a čo nie. A zmení sa to, aká je tvoja predstava, respektíve čo si myslíš o sebe, keď sa nikto nepozerá. Prestaneš ospravedlňovať to, že vôbec existuješ. A začneš hovoriť nie bez viny. Začneš si vyberať ľudí a nielen prijímať tých, čo ti prichádzajú do života. A toto nie je teória. Toto mám odžité. A toto som spísala do 2. edície digitálnej knihy Sebaláska. Link nájdeš v komentári.